Čaute a sme pri losovaní, na ktoré všetci, ktorí ste v mesiaci november nakúpili na 10 €, tak ste tu. Začíname. 5 krát kartón Willy Wonka. Poďme na to. Jessica Salajová. Gratulujem. Darko Begonja. Darko, gratulujem. Po kartóne Jahoda Banán Primu. Ideme na to. Floková Mária. Gratulujem. A druhý... Adrian Demitrovič, nech vám páňa na zdravie. Ďalšie 2 kartóny, limitovaná edícia Arsenal. Timea Emelie Fedorová. Prime Arsenal letí k tebe. Patrik Jankech, gratulujem. A máme tu 4. cenu, sú to vlastne merče od nás. Ideme na to. Andrea Janošiková, moc ti gratulujem, Andrejka. Ako 3. cenu tunak máme od Monstru vynikajúce herné sluchátka a k tomu vynikajúca podložka pod myš. Matúš Čalfa, kámo Matúško, gratulujem ti. Ďalej tu máme box plný Monstru aj s tým boxom. A Jakub Vávro, moc ti gratulujem. No a máme tu losovanie o hlavnú výhru PlayStation 5, tak ideme na to. Ja to tu poriadne premixujem. No a Marek P, tvoje koncové trojčísle je 668, my sa ti ozveme a Playko ti doneseme ešte do Vianoc, aby si na Vianoce mohol porádne drtiť. Všetkým vám ďakujeme, že ste sa zapojili. Krásne sviatky, ak by sme sa nevideli. Majte sa.